So želaním príjemného nedeľného dňa pozývam vás do našej spoločnosti. Počítame 11. októbrový deň. V týždni za nami jeseň nám očarila krásnymi jesennými farbami a priniesla aj rad udalostí. V dnešnom vysielaní bude rovnako dominovať mladosť a starosť a na radosť všetkých ľudí dobrej vôle. Želám vám nerušené sledovanie. V tomto roku detský týždeň bol ešte jednou príležitosťou, aby sa uctievajúc medzinárodné a nacionálne dokumenty, ako aj pozitívne predpisy, vytvorili lepšie podmienky pre realizáciu práva dieťaťa na život v rodine. Lebo rodina je základnou buňkou spoločnosti. V súlade s tohtoročnou témou detského týždňa každé triedne spoločenstvo v škole zoznámilo sa s konvenciou o právach dieťaťa. Rodina je základnou bunkou spoločnosti. Je miesto, kde sú milované osoby, s ktorými sa trávia krásne chvíle, ale je aj miesto, na ktorom sa práve medzi tými najbližšími možno ukryť v ťažkých chvíľach. A čo o rodine a rodinných vzťahoch hovoria pazovskí piatáci? Mám brata a každý deň si pomáham jedným druhým, lebo by nemohlo inak u nás a na vek. Čo to znamená? Ako si to pomáhať? Pomohnem, máme, umiem, poniekedy umiem rád, keď nemôžu niečo jej pomohnem a dákymu ísť bratovi pomohnem, poniekedy za domácu, keď nevie. Niekedy tátovi pomohnem tam za robotu, čo robí, keď môžem, keď nemôžem. Nie. Tak od malička treba rodičom pomáhať, lebo oni pracujú, aby ste vy mohli mať všetko, čo potrebujete. Áno. A žiješ aj so starými rodičmi, alebo ich navštevuješ? Navštevujem ich. A povedz mi, keď odídeš tým starým rodičom, ako sa oni správajú k tebe? Či ti možno viacej rozprávajú ako rodiči, alebo či ich máš rád a koľko? Stále ma pekne privítajú, keď im prídem. Poniekedy mi núkajú čokoládičko, alebo tak. A mám ich veľmi rád, lebo sú veľmi dobrí predo mňou a im pomáham, keď nemôžu niečo. Moja rodina pre mňa znamená veľká láska, aj všetci sa veľmi milujeme, no keď sa bojím a vidím matku alebo otca, tak ľahšie mi je. Aj keď mi je tak ťažko, tak ma vyboskávajú a ľahšie mi je veľmi. A moja sestra, no ona mi pomáha pri domácej, no niekedy sa aj pohádame, ale no milujeme sa. A starí rodičia sú tu tiež? Oni sú tiež časťou rodiny? Áno. Chodíš k starým rodičom, alebo ste v jednej domácnosti s nimi? Áno, som v jednej domácnosti a moji druhý starý stará matka mi žije tam ďalej, v Pazove, ale v druhej ulici. Odchádzaš k nej často? Áno. A keď odídeš, niečo jej pomôžeš, alebo iba tak, aby si sa porozprávala s ňou? Pomáham jej aj keď robí koláče, tak tedy vždy. Dovena tak všetko robíme aj spolu rozprávame. Časťou mojej rodiny som ja, sestra, mama, ocko, aj mamika. Poniekedy sa so sestrou hádam, ale sa aj pomierime. Ocko aj mama pomáham im, pomáham aj sestre okolo domácej, pomáham aj mamiky okolo obedu, skladám na stôl, lyžice, nože, všetko, čo načím. A čo je také dôležité pre jednu rodinu? Láska? Áno, nemôžeme žiť bez druhých ľudí, lebo na čím sa kamaráčiť. Ale rodina je vlastne tu aj, aby ste si navzájom pomohli, tak ako ty rozprávaš, tak? Áno. Máš rád všetkých v rodine? Áno, rodina je veľmi vzácna. A to je niečo najvážnejšie. V detskom týždni zorganizovali aj výtvarný a literárny súbeh na tému rodiny.
potom akcie deti deťom a už tradičnú akciu zberu starého papiera. V škole hrdinu Janka Čnelíka pripravili aj výstavy prác, ktoré deti pripravovali spolu so svojimi starými rodičmi a nižšie ročníky schystali aj výstavu prác z recyklovaných materiálov. Starí rodičia majú vždy viac času a trpezlivosti pre svojich vnukov a hrajú dôležitú úlohu v odrastaní každého dieťaťa. Práve preto je aj tohtoročná téma detského týždňa venovaná rodine. Tému tohto týždňa je vlastne podpora rodiny a to je veľmi aktuálne, keďže je zistené, že normálne rodičia, keďže čím viacej prevádzajú času v práci, menej času majú pre deti a potom väčšinou tu ich zastupujú starí rodičia. Takže preto sme my aj ten prvý deň venovali prácam, kde sa vidí, ako sa tie naše deti bavia so starými rodičmi. Ja som nakreslila, ako ja i moja babika chováme psov. A čo ty ešte robíš s tvojou mamikou alebo starkou? Pa ja babiku moju pasíram aj pomáham riadiť riad. My všetci do vena sa hráme, večer hráme karty, hráme všeličo. So starými rodičmi? Áno. Máš ich rada? Áno. A keď rodičia niekam odcestujú alebo odídu, ty zostávaš s nimi doma? Áno. A vravia, že niekedy starí rodičia viac dovolujú deťom ako rodičia. Je to pravda? Áno. Dovolí starka niekedy, aby si dlhšie pozerala televíziu? Áno. Riadím dom, našu chyžu, potom pomáha mamike, aby umila riad aj tak. Tak aj ty si usilovná. A potom starka niekedy dá aj dináriky? Áno. Okrem výstavy výkresov, na ktorých predstavili, ako sa bavia so starými rodičmi, žiaci nižších ročníkov školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pripravili aj práce z recyklovaného materiálu. Čo si robila z týchto predmetov? Tam. To. Aha. Teda, to je nejaký domček pre vtáčiky? Áno. Povedz mi, koľko ti bolo času potrebné, aby si pripravila, s kým si to robila? Pa robila som, troška mi sestra pomohla, troška aj mamika. Najviac mi pomáhal Lacko. Čo ste vy to spoločne urobili? Pa urobili sme ako telefóny, ale od konzervov. A urobila som ako veľakú baštu. V škole bol zorganizovaný aj beh radosti pre všetkých žiakov, kým sa vyššie ročníky vo svojich prácach budú zaoberať spoločným časom s rodičmi. Piatok bude obľúbený detský jarmok. Aj naďalej v relácii s vami a pre vás o detskom týždni. V rámci profesionálnej orientácie osmáci navštívili veľtrh hospodárstva, ktorý sa uskutočnil v Novej Pazove. Prváčikovia už tradične navštívili mestskú knižnicu, keď sa slávnostne stali jej členmi. A v škole Pinky bol karneval. V škole Janka Čmelíka bol zorganizovaný aj beh radosti pre všetkých žiakov, kým sa vyššie ročníky vo svojich prácach zaoberali spoločným časom s rodičmi. V piatok bol aj obľúbený detský jarmok. Ako obvykle, detský týždeň v škole Janka Čmelíka vyvrcholil detským jarmokom. Čo sa všetko na tom predávalo, zaznamenali sme našou kamerou. Tak poďme pozrieť. To sú prváčikovia, Mia Jašová. Čo ty predávaš? Predávam koláčiky. Aké sú, to mi vyrozprávaš? A kto ich urobil? Moja mama. Koľko stoja? Cena je 20 dinárov. A povedz mi, sa ti páči tu na jarmoku? Áno. Mne sa vlastne veľmi páči aj tento sporák, ktorý si ty robila. To si ty robila sama, alebo či niekto pomáhal? Mama mi pomáhala. A to by si tiež chcela predať dnes? Nie. Prečo?
Zadom. Povedz mi, ako sa voláš? Lea Petričová. Lea, povedz mi, kto ti pripravil tieto koláče? Tieto koláčky mi pripremila mamika a tieto druhé mi pripremila mama. A už si niečo aj predala? Nie ešte. Ako sa vám páči na jarmoku, čo vravíte? Sa mi páči a prišla tu mama i unuka i unučku mám. A chcem si aj od druhých detí voľa čo kúpiť. Boli ste v Lani? Nie, teraz prvý raz mi je. Teraz... A čo vravíte, bolo takéto niečo, keď ste vychodievali do školy? Nie, nebolo nič. Nebolo nič, teraz sa mi veľmi páči a chcem ich obradovať. A oni sa radujú a ja sa radujem. Žiaci vlastne počas tohto týždňa kreslili aj ako sa bavia so starými rodičmi. Teda, vy ako stará mama, čo robíte s vašimi vnúkmi? Veľmi veľa. Aj sa učíme, rodičia idú do škole, do robote, a my do škole, ale aj s rodičmi. Aj my pomáhame, aj my rozprávajú, aj tak. Vodím ich do škole, z domov ideme do vena. Ona deľako býva, aj potom myslíme tak. Tak potom je stará mama veľmi dôležitá pre rozvoj dieťa. Znači, veľa vravia ich rodičia, aj oni, čo by sme da nemáme vás. A ja rekla, čo by ja tu da nemám vás. Tak sa radujem veľmi, tak som prišla jej voľa čo kúpiť. To som jej aj upiekla, teraz jej chcem aj kúpiť. Vy ste si prišli sem niečo kúpiť? Áno. A čo ste si to kúpiť? To sú sladké kokice. A ste veľa peniazy potrebili? Ja som teraz toto kúpila za 20. A vy dve ste už niečo kupovali? Sme. Kúpili sme nie guľôčky. Koľko si ty peniazy strovila dnes? Nesiťam sa. A si možno niečo aj zarobila? Niečo predávaš? Áno. Čo predávaš? Predávam voľaký kiemenčok, voľakýho kusíka, pa posúdičku. Lebo si myslíš, že tento chlapec predáva kvety, tak? Áno. A povedz mi, aké máš to kvety a čo je to vlastne? Pa različite kvety, aj takto. Kto ti to, povedz mi, tak pekne pripravil? Mama. Mama, koľko stojí taký jeden kvet? Celá saksia 60 dinárov. A už si niečo aj predal? Nie. Ale sa nazdáš, že popredáš? Áno. A povedz mi, ktorá si ty trieda? Druhá jeden. Znamená, vieš aj v Lani, ako bolo na jarmoku? Áno. A ako bolo v Lani a či si sa tešil na tento teraz? Bolo dobro. Predpokladám, že si táto mama prišla niečo kúpiť. Vy ste si prišli niečo kúpiť? No, prišla. No, evo, nak sa páči. Čo si kupujete vlastne a čo vravíte, ako je na jarmok? Pekne, super je. Šakovo jesto. Evo, teraz som si nakupovala. Aj tak. Deti počas celého týždňa robili niečo s rodičmi. Ste museli pomáhať, robiť pomáhala, nejaké predmety. No, pomáhala voľaké. Za nový rok voľa, čo sme už robili. Vy čo ste priniesli, aby vaše dieťa predávali? Moje dieťa, voľaké ukrasy, aj voľaký dekupáž, aj hračky voľaké si vám vezme.